Ah. Dobre, jedeme. Jedeme. Koľmi 50 kobotíkov. Tebo, Miro. Ja sa s tebou nerozprávam. Miro, ti dám hlavu. No tam môžeš si dať. Jeden mid, mám lagy, musím ísť. Jeden mid. Bije pane z Miro, tak. A jeden bečko, po tebe. Miro, už máš report. On mi dal jednotku. Za čo mám report? Hoppa, jeden na mi. Je bomba. Chcete? Čo? Po tebou je, na tých boxoch skáče. I'm not going there. Miros je penis, 15 sekúnd. Penis, ja rád. Window. Zvaní je horúca iba. Ty máš tam. Fucker. You can do it. Ace! Ace! Ja mám ace! Som ace! Ja som dal ace! Ja som si dal ace! Mírku! Ľubím ťa, mamička, daj pušinku! Daj pušinku víťazovi! Kričíš mi do ucha! Do ucha! Nechajte ho, vy prvýkrát si dal ace, tá... Isto jeho mama vie, čo je ace, akde. Dávaj, že to bol prvýkrát. Tubi. Áh. Sorry, man. Ja som... Only... No, on go. A ja som dal, čo? Only do hlavu, digo. Easy. Mirku, stiahni ten film toto, čo si pozeral ty dneska. A tak až nedáš 6 kill, alebo 10, môže kill. Haló? Haló? Stiahneš mi ten film? Všetko ti stiahnem. No tá prosím. Poď tebečko, poď tebečko. Toto vyhodiť, hej, parádka. One short. Short, short, short. Short and low. Short, Miro. Miro, short, short. Nice. Ja som pán, ja som pán. Zasa to ťahám tu na... Ja daj si vreckovky potom do tašky. A meraj si. Človek by ani... No môžeš mi to stiahnuť, ten film. A skončí konka. Všetko ti urobím, všetko ti urobím, všetko. Nie, treba to... soliť alebo čo? Nie, dobrá, ja si to pomaličky budem... Pomaličky si to budem tu ucucávať. Ale ďakujem ti, milujem ťa. Nie si opitý. Prosím? Je tá, on je opitý.